Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu. Toto video venujem práve takej jednej babe, ktorá, neviem či je to baba alebo chalan. Toto ju máte niekde hore napísanú. A napísala mi tam, že prosím, chcem že urobíš prosím špeciál. Tak tu má, tak ja chcem povedať, že ja nebudem dlho natáčať, pretože ja, keď dlho natáčam, tak mi sa to nedá dať na ten YouTube, pretože mi tam furt vyskakujú nejaké, že zadajte telefónne číslo. Tak ja som si začala robiť toto, že pritom ma zabil zombík a ja hľadám stále moje veci, takže asi tak. Takže ideme na to. Tuto mám ešte nejaké nachystané veci, napríklad ako toto, rúbka zlatá. A som na takejto vesnici, pretože som až odtiaľto prišla na tú vesnicu. A ja teraz budem musieť hľadať tam, kde som zomrela. Ale mám asi taký pocit, že to bolo niekde tam. Alebo tu. Uvidíme. Ne. To si odkopem. Hej. Dobre, pšenica, mám ich 2 kusy, takže budeme toľko chlebov, že si pamätám, že tu som asi buď. A stále potrebujem nájsť moje veci. Potrebujem tak. Tam môže byť bazén. OK. Hop. OK. Moje lásky. Mňam. A ty chceš? Poď si dá komuťa. Môj, tu máš. Ešte si natrhám nejaké. Wow. Teraz ich mám 40, 50. Ešte potrebujem nejaké natrhať, takže ich mám 50, 60. Obstav! Ty, moje prasiatko chodí za mňou. Moje. Poď.
Sorry, poď, plavaj, poď. Poď, plavaj. Poď sem, aha, pozri, čo tu máš. Papa nie. Tiež papa nie. Nakrmiť. Sorry, že ťa zabijam, ale ja ti chcem nakrmiť. Môžem ťa nakrmiť? Prepáč. Ale fakt ti nechcem byť. Teraz to milé. Poď. Uvnitř. Ešte ho nakrmím týmto. Tady mám něco, to zájemné, 30. Vypadni. Ej, ty kamo to? Ja sa ešte nakrmím. Nakrmiť si chcem, poď. Poď nakrmím ťa. Hej. Dobre, poď. Tu je nejaká čudina. Aha, tu som. Poď. Tu ťa dáme. Tu napávame aj tvojho kamaráta. Poď. Tuto. Kde je moje? Kde je Puchy? Kde je moje prasa? Tam je blbý creeper. Nenávidím creepera. Fuj, idem preč. Idem preč od creepera. Obchovať. Ja chcem obchovať. Takže ja už viac nemôžem natočiť, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Tak ahojte.